Dalík! Ty, maličký. Nielen ty si maličký, aj ja som maličký. Vyzývam ťa do Clash of Stars. Dalík. Ty ementál. Ty drzý maličký chlapček. Vyzývam ťa do Clash of Stars. Vidíte, predátor, čierna ovca v tejto štvrti. Zaviažem si oči. Jednu ruku si zaviažem takto. Pôjdem na kolena. S jedným bokom a s jednou rukou. Budeme sa byť. Keď to príjmeš, si veľký frajer. A keď to nepríjmeš, tak potom sa len hráš na frajera. Som zvedavý. Maličký Dalík. Viem, že si bojovník. Ale aj ja som bojovník. Poď ukážme sa v ringu, nie na TikToku.